Je mi úplne jedno, kto bude robiť čo, ale keď sa so Zenom vrátime z obchodu, z dediny, tak to bude poriadok. Riady umyté po renejkách, utretý prach, aj v izbách budete mať poriadok. Tie skrine tam na niečo máte. Ale tie sú zatuchnuté, všetky veci mi napáchnú. No, veľmi dobrý nápad. Tie skrine si môžete zútra umyť. Veci vám budú voniať. Ale! Žiadne ale, povedal som. Ale môžu nieco? Stratili si mi brambory. Ja si mi venku naškrábali a nejsou tam. Zemiaky už nie sú, iba pečiarky. No. Aha. Tak kúp tu ešte brambory. Ale veď to umieš a nakrájaš, nie? Tak slyšeli ste. Umiete a nakrájite. No. Dávaj tu, prosím ťa, na nich pozor. Nech to tu všetko nepodpália. Nejsem amatér. Áno!